To, že elektromobil je len do mesta, už dávno neplatí. Výrobcovia sa dnes priam predbiehajú v tom, kto prinesie na trh auto s väčším dojazdom, aby dokázal osloviť aj ďalších potenciálnych zákazníkov. Elektrické vozidlá už majú v dnešnej dobe dojazd často aj nad 500 km, čo z nich robí prostriedky na prepravenie sa naozaj všade. Čo sa ale stane, keď sa rozhodneme vycestovať s elektromobilom do zahraničia? Je možné nabiť auto aj tam? Čo na to potrebujem a koľko ma to bude stáť? Ahojte, ja som Ivet a za portál Môjelektromobil.sk vám prinášame sériu videí s názvom Elektromobilita s Ivet. V tejto sérii sa zameriame na priblíženie elektromobility novým užívateľom, overovanie faktov, ale aj na vyvracanie mýtov o tejto téme. V tejto časti sa pozrieme na to, ako, kde a za koľko môžeme nabíjať elektromobil na to určených staniciach v zahraničí a čo všetko k tomu potrebujeme. Prejdeme si teda reálny príklad do života. Vezmeme si napríklad takú cestu do Slovakmi obľúbeného Chorvátska. Dostať sa tam môžeme cez viaceré trasy a krajiny, no ako príklad si uvedieme cestu cez Rakúsko a Slovinsko. Priamo pred cestou je ideálne si trasu naplánovať. Na to existuje viacero externých aplikácií, ako napríklad Better Road Planner a PlugShare. Pričom veľmi kvalitné zobrazenie nabíjacích staníc na mapách ponúkajú niekedy aj samotní prevádzkovatelia nabíjačiek na Slovensku. Vezmeme si napríklad aplikácie poskytovateľov ZTE Drive, Greenway či Ionity. Ich mobilná aplikácia alebo webové rozhranie nám vedia zobraziť mapu so všetkými partnerskými nabíjacími stanicami, na ktorých vieme nabíjať pomocou roamingu a nabíjacej kartičky spoločnosti. Ich sieť partnerských staníc je naozaj obrovská a preto sa netreba obávať, že by sme museli prístupné nabíjačky hľadať pridlho. Veľmi dobré plánovanie trasy zvládajú už aj niektoré novšie elektromobily, ktoré majú túto funkciu zabudovanú aj vo vstávanej navigácii. Tu sa však môže stať, že nemusíte mať príslušnú nabíjaciu kartičku kompatibilnú so stanicou daného poskytovateľa. Poďme ale pekne postupne. Ak napríklad vyrážame z Bratislavy a náš elektromobil nemá doplna nabitú batériu, budeme mať možno potrebu zastaviť sa na nabíjanie už v Rakúsku. Nemusíme mať ale žiadny strach, pretože nabíjacích staníc v Rakúsku je naozaj požehnanie. Pomocou aplikácie už mám nabíjaciu stanicu po prejdení určitých kilometrov nastavenú v navigácii. Priamo na stojanie je to už potom veľmi jednoduché a v zásade rovnaké ako na Slovensku, pričom problémom môže byť len jazyková bariéra pri obsluhe displeja. Väčšina systémov ale ponúka aj prepnutie jazyka do angličtiny, čo vie byť taktiež veľmi užitočné. Po autorizácii a vložení kábla do nabíjacieho portu sa môže začať nabíjanie. Koľko nás to ale bude stáť? V princípe rovnako ako na Slovensku, záleží najmä na výkone nabíjacej stanice. Existujú dva hlavné cenové tarify, a to cena pre AC a cena pre DC nabíjanie, nezávisle od krajiny, v ktorej doplňam energiu. Pri ceste do zahraničia tak nemusíte mať vôbec strach, ak sa ju rozhodnete absolvovať s elektromobilom. Jediné, čo potrebujete, je správne si trasu naplánovať a určite mať kartičku svojho poskytovateľa, nakoľko spustenie nabíjania prostredníctvom aplikácie sa nemusí vždy podariť.